Možno sa pýtate, prečo dojsť? Prečo prísť? Však čo, že nejaký Juran, Vuda, Klempa, že majú narodeniny? Však len Kristus Ježiš, hej? Že teraz sa zvídeme z toho všetci, no však vieme. Ale povedzme si to na rovinu, jak to je. Väčšina z vás ma pozná. A viete, že vždycky som bol úprimný a priamy ku svojim kamarátom, ako aj k iným ľuďom. No čau, čau. Jeden z družstva, bolo tam ty kokos, toľko iršajok hovada. Áno. No. Kokos, dobre, vyzeráš, aký ohaknutý. Som snažil, ale to hlavne mám tu. Jasné, chodia. Ale nemal som opasok, tak mám aspoň ťažné lano. Kokos, strašne je tu kapaný to, čo má na sebe ten kokos. Vždy som ctil názory iných a menšiny. Toto ja hovorí nebudem, to čo je za pičovinu, vyzvali tým Maďar pojebaný. Bude to tak, jak ja som povedal, dobre? Vždy som bol milý a vľúdny k vám, ako aj ku všetkým ľuďom okolo. Kokot zmizli s tým do piče. Má som rád zvieratka, vždycky. Vždy to tak bolo proste. Ti jebe zavrli už tú mačku preč, nekam, Roman. Bo ti ju splachne do hajzla, rozumíš ma? Chápeme sa. Zmizli s tým do piče. Vždy som vedel dodržať tajomstvo. Kokšo, jak bol som s oným, s túleňom. Kokšo, vyšším ho ropočal. Nikomu to nehovoríš. No. Potom si tú babu. Vždy som bol dochvíľný, proste zavolal mi jasné, ideme na čas. Normálna vec. No. No idem, už som v aute, za minútku som tam. Bol som trpezlivý. Čo ešte dneska, Juro, to nemaj na mňa. Boha, však ešte bundu a idem. Kokšo, hodinu čakám do piče. Koko za zvukavou. Viete, že nie som ani paranoidný, tak ani vy nebuďte. Ako pavúky, všade samé pavúky. Zmizli s tým do piče. Možno to je ten dôvod. Prečo si uctiť? Nielen mňa, ale aj Tomáša. Rada. Celú túto plejadu, túto peknú pestrosť, alkoholovú, modranskú. A vieš, čo sa bude robiť? Spívať, tancovať, vísť plodné debaty a chátrať.